totálně neschopný. Totálně. Najbližší akcia bude vaša posledná. To poseliete. Počúvaš? Skončili ste. Ako skončili? No jednoducho, vrátim vás tam, odkiaľ som vás vyťahol. Môžem otázočku? A odkiaľ si nás vyťahol, lebo my sme boli doteraz v base. A odkiaľ nás vyťahol tuto Nikolaj? Ešte ste aj vypatlaní. Ja naozaj mám chuť vás rád za radom zlikvidovať. Nech je pokoj. Pokoj. No, stres, kalištek. No. Všetko bude v poriadku, neboj. Kalich. Ty si mi povedal kalište? Nie, nepovedal. Nie. Oče, tu se. Oni by sa na slovičko. Kto nezamkol dvere? Kto? Asi ty. My sme prišli zadným oknom. Pochválen. Pochválen na veky, na veky. Nie sú stránkové hodiny. Rušite ma pri modlitebnej meditácii. Aha, no ja som sa vám prišiel popýtať, že či platí zajtra ten krst malého. Čoho malého? Však toho tu malého, môjho Jerguška, však sme mali zajednaný termín. O tom ja nič neviem. Nie? Nie. No ty pána, no tak to je pruser. Teda, pardon, problém. Lebo všetci s tým ratajú. No a keď nebude krst, no tak je... Nie, moment. Týmto ťa krstím, decko Božie. Ako sa bude volať? Jerguš. Jerguš, na Jerguša ťa krstím. Tak, nech je šťastný v mene Otca. A ty ďalších, tak, na meky, na meky. A to ste už akože pokrstili, hej? Čo ste chceli, nie? No tak... Moment. Dávam ešte to lajstro, aby ste mohli odísť. Lajstro. Nech sa páči, pán Kalich. Priezvisko? Oče náš. Jerguš, Otče náš. Tak, výborne. Tak, nech sa páči. Pokrstený. Ďakujem. Nech je zdravý. Neviem, ak ja nie, ani za párny zadok s Pánom Bohom. Gratulujem. Až na veky. Na veky, amen. S Pánom Bohom. Pomôžem, dobre. Šiško. Pánom Bohom, na veky. Kde jsme to skončili? A buď prestanete všetko posierať, alebo budete zakopaní. No, ty pána, to bude prozor.